Za účasti niekoľko stoviek športovcov sa v obci Klín konal jeden z najväčších medzinárodných turnajov v Európe, Slovakia Boxing Cup. Svoju silu v ringu predstavili boxeri z 18 krajín. Celý boxerský maratón vyvrcholil finálovými zápasmi. Najsledovanejšie však boli výkony domácej trojnásobnej majsterky Európy Jessiky Triebeľovej. Medzi porazmi sa v Kline predstavili výpravy z rôznych kútov sveta, najpočetnejšie však boli európske kluby. Štvrtý ročník dal možnosť viacerým vekovým a váhovým kategóriám. Zápasy prebiehali v troch ringoch, čo takisto radi Slovakia Boxing Cup medzi rarity v Európe. Medzinárodný turnaj pod organizačnou rukou Petra Triebeľa, ktorý sa každoročne koná v júni, získal už svoju tradíciu, čo sa odrazilo aj na vysokej účasti športovcov. No, je tu pretekalo okolo 300, bolo zo 470 nalásených, nakoniec je tu 330 pretekárov, športovcov. V rámci toho v semifinále alebo aj finále? Naši boxeri sa mi dá byť, naše zastúpenie, čo aj slovenské farby, sa mi dá, je tu okolo 58 finálových zápasov, tak je tu, sa mi dá, sú tu 4 finálové z 58. Tento turnaj získava taký cvenk vo svete. Tak Jessiku, ja som dal umyselne do váhy 60 kg, umyselne, lebo ona boxuje 57. Nech ju troška potrápia boxerky, hej, umysel to bolo umyselne, nech ju troška potrápia, nech siahne na to dno svojich síl. A sa to podarilo, si myslím, lebo ozaj boxovala sú tu v tej Jessiky, tá 60 nie je Jessikina váha. A v tej 57 sa cíti komfortnejšie ona. Tento turnaj je vlastne výnimočný tým, že je otvorený pre všetky vekové aj váhové kategórie. Čiže naozaj na ten turnaj môže prísť ktokoľvek a práve týmto je výnimočný. Každým rokom prichádza viac reprezentantov krajín, čiže nie sú to len nejakí začiatočníci boxeri, ale vezme sa vlastne celá výprava z krajiny a príde tu. Tento rok sa vlastne začínalo už od stredy, kedy prebiehalo váženie a registrácia. A už o štvrtku sa boxovalo v dvoch ringoch, piatok, sobota a nedeľa v troch ringoch, čo sme vlastne minulý rok ešte takto nemali. Slovakia Boxing Cup podstili svojou návštevou aj poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Igor Janskulík, žilinská županka Erika Jurinová, ale i riaditeľ Národného športového centra Boris Čavajda a prezident Slovenského olympijského výboru Anton Siekel. Aká je to podľa vás taká športová udalosť? Ja som sa veľmi tešil a som rád, že som mal príležitosť prísť a aj osobne podporiť tento turnaj, lebo dlho sme sa o tom rozprávali a ako som spomínal, tak veľká vďaka patrí organizátorom za to, že vôbec pripravili takéto podujatie pre športovcov z množstva krajín, ktoré nemerali nadarmo tú vzdialenosť a prišli sem si dobre zazápasiť a aj vidno na všetkých, ktorých som stretol, že sú veľmi spokojní. Tento turnaj má svoje meno a my sme hovorili už dlhšiu dobu o tom, ako spopularizovať, ako viac viditeľní práve takéto akcie, takže ja sa teším, že Slovenský olympijský výbor neváhal a prišiel podporiť túto akciu a ako som aj vravel, dobre sa cítim v takejto spoločnosti. Sú tu ľudia, ktorí robia šport so srdcom, s nadšením. Hlavnou hviezdou a tvárou turnaja bola domáca boxérka Jessika Triebeľová. Tá predviedla opäť výborný výkon a ukázala svoju bojovnosť. Aj keď zápasila vo vyššej váhovej kategórii, so súpermi si hravo poradila a potvrdila tá kvality niekoľkonásobnej majsterky Európy. Tak tento turnaj, najväčší vlastne v Európe, ktorý organizuje vlastne sám môj oco, je veľmi dobrý, je tu veľa skúsených dobrých boxerov a taktiež aj pre mňa, že vlastne u mňa doma je taký turnaj, že môžem si zlepšovať svoje ako skúsenosti, vnášať to, aj keď vlastne na tento turnaj som sa nejako moc nepripravovala, lebo vlastne mám teraz len po majstrovstvách Európy, som mala trošku oddych, takže nebol to taký podstatný pre mňa turnaj, ale určite som nazbierala nové skúsenosti aj v tej vyššej váhovej kategórii. Nebolo to jednoduché, tiež to bolo už o niečo ťažšie. Do ringu nastúpil aj Alex Triebeľ, ktorý si však po úvodnom súboji zlomil ruku a nemohol tak pokračovať v ceste do finále. Tak prvý zápas som vyhral, a v ktorom som si zlomil ruku. V ďalšom zápase som pokračoval so zlomenou ruku, ale neúspešne. Takže už končím dneska, neboxujem vo finále. Tento turnaj sa mi veľmi páči, lebo je tu veľa boxerov, mám s kým boxovať a nové skúsenosti nazbieram.
Na niekoľkodňovej prehliadke športového umenia boxerských nádejí vybojovali zúčastnení reprezentanti svojich krajín počas turnaja niekoľko desiatok duelov v ringu. Protivníci si za povrazmi rozdávali naozaj tvrdé údery. Diváci sa mali na čo pozerať a v hale vládla výborná atmosféra. Turnaj sa opäť niesol v znamení hodnotných bojových stretnutí a hojnej účasti priaznivcov boxu v hľadisku. Myslím si, že je to veľmi dobre zorganizovaný zápas, pravdepodobne jeden z najlepších v Európe. Máme tu 328 účastníkov. Úroveň je celkom vysoká, pretože máme aj veľa rôznych vekových kategórií a takisto máme zapojených veľa chlapcov a dievčat a v niektorých vekových kategóriách máme veľmi veľa dobrých boxerov. Girls and boys, so in some age categories we had very, very good boxers. Je to veľmi, veľmi dobrý turnaj, dobre organizovaný, veľa krajín tu je, je tu 500 boxerov, takže parádne. Konkurencia je dosť dobrá, lebo naozaj tí boxeri cvičia aj celý život a ja mám takmer 3/4 roka za sebou a už mám zápas. No myślę, że dobry turniej, dobry mecz. Przeciwnicy też nie są jacyś łatwi. Jest bardzo dobry poziom. Warunki są dobre. Prišli sme z Maďarska a máme 68 boxerov a zatiaľ sme získali 45 medailí. Bola to dobrá skúsenosť pre našich zápasníkov, ktorí sú vo veku od 8 do 30 rokov a každý si môže porovnať sily s inými krajinami. Áno, určite teda akože nejaké obohatenie, lebo je to iné ako ostatné športy, je to individuálne a v tom ringu ste sami za seba a nemá vám kto pomôcť, takže a myslím si, že box je veľmi dobrý šport. Slovakia Boxing Cup sa aj tento rok zaradil medzi najvýznamnejšie medzinárodné boxerské podujatia usporiadané na Slovensku.